Pán Brehel, vy ste obžalovaný v kauze Mýtnik z legalizácie príjmov z trestnej činnosti vo výme 45 miliónov. Spolu s vami sú obžalovaní ďalší ľudia, či je to bývalý štátny tajomník z ministerstva financií alebo ďalší ľudia z rôznych sekcií a z finančnej správy. Išlo tam o systém, ktorý mal slúžiť finančnej správe na ušetrenie daňových únikov. Áno, bol to. Ešte raz dobrý deň, teda ďakujem pekne za pozvanie. A ide o systémy, ktoré vlastne slúžia na boj proti daňovým únikom a tieto systémy vlastne znižili tzv. daňovú medzeru. A ten rozdiel medzi teda potenciálnym výberom daní a skutočným výberom daní. To Aj. ide do štátnej kasy. Uplynulé tri dní prebiehal výsluh svetkov, dlho očakávaný výsluh svetka univerzálneho spolupracujúceho obvineného Michala Suchobu. Prebiehal to na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici. Výsluh pána Čecha bol odložený pre časovú, časový sklos, ale bol tam potom veľmi zaujímavý výsluh pani Roučaninovej, ktorá je konateľka alebo bola konateľka tých firiem. Uh, ako sa pozeráte na to, čo sa tam dialo? Ja som na tej časti u pána Suchovu bola, zazneli tam veľmi zaujímavé, mohli by sme povedať aj, že aj zásadné veci. Uh, bol to pre vás nejaký zvrat? No absolútny prelom. Pozrite sa. Uh, ja by som ešte, ak dovolíte, začal pánom Imrecem, lebo on to má nejakú svoju časovú náväznosť. Uh, Obžala vlastne prišla na úvod s výsluchom, názvem to tak, svojich ťahúňov, dovolím sa tak povedať, čiže kľúčových kaucníkov v tomto prípade, čiže svetkov, ktorí teda spolupracujú s obžalobou a majú za úlohu vlastne usvedčiť obžalovaných. A teda prvým svetkom bol pán Imrece. A pán dovolím si povedať, že asi zrejme k šoku všetkých zúčastnených, ktorí nepoznajú ten príbeh a nezažili ho, tak povedal niekoľko zásadných vecí. Povedal, že čo sa týka škody, ktorá mohla vzniknúť z predraženia, Takže žiadne predraženie nebolo, nakoľko on sám v tom čase, kedy vyjednával s Alexisom vlastne o cenových podmienkach dodávky týchto softwarových produktov na finančnú správu, si urobil prieskum na ministerstve financií, kde sa zameral na porovnávanie jednotlivých komponentov tvorby ceny, a zistil, že iné firmy v oblasti IT, ktoré vtedy dodávali nejaké produkty pre finančnú správu, alebo respektíve ministerstvo financií a podriadené organizácie v správe ministerstva financií, tak zistil, že vlastne tá ponuka Alexisu je pre štát výhodná cenovo. To znamená, že je minimálne trhová, ale dokonca ešte je aj výhodná, čiže je, je nižšia cenovo. Áno, že štát by ušetril a aj ušetril v spolupráci s Alexisom. To bola prvá kľúčová vec. To znamená, že nie je škoda. A v podstate pán Imrec je v súlade so ználeckými posudkami, ktoré my sme ako obeho predložili do spisu. Je to znácky posudok organizácie znaleckej a zároveň aj znáckého inštitútu, čo teda je najvyšší ználecký element, nazveme to tak, alebo prvok, entita a je to tá Slovenská technická univerzita, ktorá rovnako deklarovala, že teda škoda vlastne nemohla vzniknúť, keďže tieto produkty boli dodávané za trhových podmienok, a mm, určitých z tých svojich komponentoch boli ešte nižší, ako v tom čase bola konkurencia. Čiže toto sa pán Imrece zhoduje so znalcami zo Slovenskej technickej univerzity. Plne. Následne pán Imrece uviedol, že čo sa týka obstarávania, čo je kladené za minú môjmu otcovi napríklad, povedal, že vždy dodržal zákon o obstarávaní. A on ako konateľ tej spoločnosti, ako je hlavný predstaviteľ, prezident finančnej správy v tom čase, keď, previe, keď povie na súde, že zákon verejnom dodržal a ešte to odvodní tým, že môj otec na ňo nejako nevplýval, nič o ňo nepožadoval a ešte dokonca doplní, že nemá vednosť o tom, že by môj otec vplýval alebo niečo chcel od iných zamestnancov v našej správy, tak je absolútne vylúčené, že by môj otec zasahoval do verejného obstarávania. Tým pádom sú je vylúčená machinácia pri verejnom obstarávaní. Prečo je to dôležité? Tieto dva skutky sa nazývajú tzv. predikatívne trestné činy, ktoré boli ako, ako bázou na to, aby ja som potom mal údajne akože legalizovať. To znamená, že keď nebola škoda a neboli ani machinácie nepopročených zákonov obstarávaní, tak nie je čo legalizovať. Čiže odpadáva aj legalizácia. Toto bola vlastne výpoj pána Imreceho, ktorý vlastne bol teda prvý uh, svedok. A takto by som si dovolil teraz zhrnúť. Následne teda pokračoval pán Suchoba, ktorý uviedol v zásade zhodné tvrdenie s pánom imerátorem v tom, že nemá veda o tom, že by bola škoda. Čiže hovorí, že vlastne, keď Alexis vytváral uh, koncept ceny, tak vždy pozeral na trhové podmienky, že sa byť proste konkurencie schopný. Uh, zároveň povedal, že on do verejného strana nejako nezasahoval. Neangažoval sa v ňom. Michal Suchobaj, čiže nemá žiadne informácie o ňom. A čo teda je absolútne kľúčové ku mne, mojej osobe, tak povedal, že uh, tie spoločnosti, ktoré, kde boli vlastne uložené majetkové práva k licenciám, ktoré boli poskytované potom finančný, uh, informačným systémom, dodávaným na finančnú správu, tak povedal, že tieto firmy vlastne poskytovali jadro informačných systémov. Takzvané funkčné prototypy, funkčné systémy, podľa ktorých vlastne sa potom dovyvíjali v aplikačnej forme jednotlivé produkty, ktoré poznáme pod názvom ISKZ, to je informačný systém koľkových známok, je tam manažerský systém pre kontrolu daňových a colných kontrol, management daňových a colných kontrol, tzv. Aladin, CDK, potom je tam EKASA a na ňu VRP. Takže pán Suchoba tým pádom vlastne deklaroval, že neexistovala tzv. pračka, lebo z titulu toho, aby ste mohli prať špinavé peniaze, musíte ich cez niečo oprať. Čiže musíme mať oprať nejakú pračku. Nazvime to, že to je nejaká, nejaký postup. V praxi je to vlastne firma, cez ktorú obielite, tak znamená, tieto peniaze. No ale nakoľko pán Suchoba, ako autor diela, ako konateľ v tých spoločnostiach, bol predseda predstavenstva spoločnosti v Čechách, Alexis Group, a zároveň bol aj konateľ spoločnosti Alexis Assets na Malte. A verejne deklaroval, pred Senátom, že tieto spoločnosti mali ekonomickú podstatnenosť. A ja to len zjednoduším. Má pravdu v tom, že tá štruktúra postavená na dvoch zložkách, tak ako to je absolútnym štandardom u všetkých IT spoločností na svete. Že máte tzv. holding company, ktorá drží aktívum. Takto je to napríklad robené na v prípade spoločnosti Oracle, Microsoft, iných firm, ktoré sú kotované na burzacených papierov. To znamená, že prechádzajú proste verejnou skrutinou, sú auditované. ten regulátor trhu, napríklad aj kontrolo trhu SEC, Securities hey, Security Exchange Commission, proste dohľadá na to, aby, aby všetky tieto komponenty podnikania týchto spoločností boli v s zákonom. No a tým pádom vlastne tá holding company je úplne bežná štandardná vec, čiže tam je vložené to aktívum, to jadro tej ekonomickej činnosti. A následne je táto holding company v nejakom vzťahu, obchodnom, ekonomickom vzťahu s tzv. trading company. To znamená spoločnosťou, ktorá potom vykonáva obchodnú činnosť na základe proste toho podkladového aktíva. A presne takto to bolo aj v prípade Alexisu, čo bola spoločnosť, ktorá mala vložené toto aktívum a následne ho poskytovala vlastne spoločnosť, ktorá s ním obchodovala, to bola Alexis. Grup Čechách, Alexis SRO na Slovensku. A tá spoločnosť, ktorá má vložené to podklad Aktivum, sa volá spoločnosť Alexis Assets na Malte. Aby sme to zhrnuli, by ste teda mali spoločnosť, ktorá vyvinula systém, ktorý je dokázaný, že nebol predražený. Bolo to vybrané v súlade so zákonom a viem, že podľa nejakých posudkov ten systém ešte pomohol ušetriť štátu výber na daniach v hodnotení 1,3... 3,7. 3,7 miliardy eur? Áno. A toto je celková suma vlastne peňazí, ktoré sa podarilo vyzbierať Slovenskej republiky, republike za obdobie, kedy Alexis vlastne implementoval svoje produkty na finančnú správu a bolo to vlastne aj súhrnom opatrení, ktoré zavedol pán Imrece, aby znížil tú dáňovú medzeru, ktorá v tom čase, keď nastupoval, bola niekde na úrovni okolo 40 A keď odchádzal, to bolo nejaký rok 2018, to sú verejné informácie, a sa dostane aj kúre, myslím, že 27%, 26%. V číselnom vyjadrení za to obdobie je to Číni hodno 37 miliard eur. A v čom je potom k toho stíhania, alebo mne to prípada ako win-win, že štát teda bol pochválny alebo im rece za to, že ušetril štátu, vy ste vyvinuli tento systém, potom kde nastal problém? To je veľmi pekná otázka a myslím si, že jednu odpoveď na ňu je, keď uvediem do súvislosti následujúce a, fakty. Stíhanie v kauze Mýtnik sa začalo vlastne stíhaním Michala Suchobu, myslím teraz, čo sa týka spoločnosti, Alexis, spolu s mojim otcom, pani Rovčaninovou A nejakým ďalším ľuďmi, ale kľúčoví teda boli pani Rovčanová, Michal Suchoba, ale môj otec. Lenže môj otec nemá absolútne nič spoločné so spoločnosťou. To znamená, že človek, ktorý nikdy nebol v žiadnych orgánov spoločnosti, nikdy nebol v zozname konečného života výhod alebo akcionára tejto spoločnosti. A tieto zoznamy sú z titulov zákona vedené povinnými osobami, ako auditora banka. Bol stíhaný a bol stíhaný pre škodu obrovského rozsahu. V úvode to bolo 60 miliónov eur, dokonca 6 DPH. Potom niekto si dal tú námahu sa na tie zamyslieť a teda a si uvedomili, že tá DPH tým, že bola tomu štátu odvedená, tak teda Ahoj, to znižilo na 45. Bo áno, to bol veľký posun. Ďakujem pekne. A ako ste sa tam potom vyocitli, keď on bol stíhaný, ale nemal nič so spoločnosťou, kde je ako grotový ešte, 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 dopoviem, že prečo som sa tak zamyslel a zdychol si, lebo môj otec bol vo 10 mesiacov bez toho. Alebo teda s tým bol sme, že, že, nebola vlastne vôbec ustálená škoda voči jeho osobe. Mm -hmm. Neexistoval podklad, ktorý by nejakým spôsobom určoval, stanovoval výšku škody, ktorý, ktoré sa mal, povedzme, že aj teoreticky dokoľvek dopustiť. Nám povedzme to tak zjednúšenie, že Alexis SR ako taký. Čiže nebol veľmi posudok, že ani dokazovanie. Viete to predstaviť? Že ako sa vy môžete brániť voči takému obvineniu, že ste mali spáchať voči Slovenskej republike školu 40, dobre, najprv 60, potom 45 miliónov eur, to sú strašné objemy. A človek člo, člo, člo si to dá by predstaviť. A není proti vám jeden doklad, jeden dokument, ktorý by stanovoval tú výšku škody? Ja som, že celá rodina sme boli toho šoku a samotní aj obhajcovia boli z toho šoku, lebo povedali, že v bežnom prípade, keď napríklad nejaký drogový delikt a teda ľudia povedané zoberú nejakého drogového delera z ulice, tak prvá vec, čo pani policajti urobia, je, že odmeria mu to vrecúško, kde je, povedzme, že je nejaká teda tá, tá nelegálna ilegálna látka. Hej? A podľa toho stanovia, že aké spoločenské škody sa vlastne dopustil. A podľa toho sa aj definuje o to, a aký čin vlastne vykonal ten človek, hej? či je to teda trestný čin alebo je to zločin a v akom rozsahu a podľa toho sú potom príslušné nejaké uh, ustanovenia, ktoré to charakterizujú a podľa toho vlastne sa aj s tým človekom. Hej? No a teraz si zoberte, že toto absolútne nebolo chýbalo, to proste nebolo vôbec stanovené. Čiže môj otec sa nemá proti čomu brániť. To bolo proste tvrdenie nejakej jednej vety v obvinení pani vyšetrovateľky, ktorá na to prišla tak, zrejme, že si pozrela celý penzum zmluv, ktoré mala finančná správa s spoločnosťou Alexis a povedala si, že tak to bude škoda. Nábor teda aj z DPH. To trvalo niekoľko mesiacov. Potom teda tá DPH, áno, keďže bola štátu odvedená, Nechva. tak fajn, tak to znižíme teda na tých 45. Ale stále chýbal proste podklad, ktorý by objektívne stanovoval tú škodu. A obaj môjho oca dala vypracovať tento podklad ako prvý rozumiete tomu, že je to veľmi rozsiahle tá znácka činnosť mapovať všetky tie zmluvy, uh, tie protokoly, celú tú penzum dokladov, však je to aj enormné, uh, enormné dĺžka času a hlavne aj rozsah teda. Hej, to sú systémy, ktoré denne spracovávajú miliardy, napríklad koľkových známok, operácií uh, pri peňažnom styku. Hej? A, a teraz trvalo to proste mesiace. A čo mne sa veľmi ťažko hovorí, že bohužiaľ za ten čas môj otec proste trpel v tej väzbe, lebo sa nevedel proste voči tomu brániť. A ako náhle tento posudok bol, bol teda ukončený a obaj môj ho predložila do spisu, tak môj otec bol prepustený na slo slobodu, na povedzme to tak, ale samozrejme to trestne uh, s týdne s týdne pokračovalo. No ale to som sa povedať, že vlastne uvedomme si všetci, že že tu došlo k stíhaniu človeka, ktorý jednak nemá doteraz preukázateľne nič spoločné s tou spoločnosťou a bol, bol uvalený do väzby na 10 mesiacov, bez toho by bol proti nemu jeden uh, konkrétny dôkaz o škode. Samozrejme, nechcem ani hovoriť o tom, aký to mal dopad na, na celospočenský na nás. Že viete, že proste Brelovci teraz akože ukradli štátu 60 miliónov alebo 45, to, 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 je strašné. Hej? Takže tam je, ten, tam je rukolapne popísané, že keby to malo naozaj byť tak, ako si mohol niekto myslieť, že mohla sa dopustiť spoločnosť nejakých trestných aktivít a prípadne nejakých ľudia, ktorí s ňou súviseli, tak hneď na začiatku by som bol obvinený, minimálne by nemal by obvinený ďalší konateľ spoločnosti Martin Báhleda, by som bol obvinený aj ja, prípadne dokoľvek, kto z toho spoločnosti prišiel do styku. Ale tomu sa tak nestalo, pretože išlo sa po Brehlovi staršom. To bol, on bol ten cieľ a nebol problém práve pomoci dohľadať informácií ku mne, ako hovorím, v zmysle zákona o EML, to znamená anti-money laundering, uh, boj proti špe- peňazí, ktorý Inštát začal platiť, myslím, že prvá v 2014-2015 roku. Uh, povinné osoby ako auditoria banky sú povinné zbierať informácie o investoroch o KUV spoločnostiach a ja som samozrejme svoj vzťah spoločnosti deklaroval. Môj správca vo firme pán Páhleda, tieto informácie okamžite odomia mal, okamžite ich zaslal. Tie, ten, tie dokumenty, tie maily boli predostrené pani vyšetrovateľ, keď bol pán uh, sa Báhla vypovedať v júni. Čiže ja, ja, ja som išiel proste um, ako, o, o, hlbokým proste prekvapením a šokom, uh, keď, som si, keď som dostal vlastne dobré obvinenie, že vlastne všetky to informácie polícia má. Čiže uh, aby sme si to zhrnuli. Uh, vy s Michalom Skobom ste mali firmu, ktorá robila pre finančnú správu, čiže boli tam nejaké zmluvy, uh, figuroval tam niekde váš čísel, bol niekde v nie. A potom, uh, doteraz nefungovalo nikdy... dôkazové bremeno bolo na čom založené, keď ho vtedy obvinili? Práve hovorím, že... Bol, bo, uh, myslím, že tam... otázka... Dobre, OK, tak ako to ja vnímam. Bolo podané uh, trestné oznámenie pádom Ľudovitom Makom. Ja mm, teraz ako netuším, že prečo to pán Ľudovým ako podával. Z okolností je, že podával to neviem, či ešte vo väzbe, alebo tesne potom, jak teda z väzby vyšiel ako spolupracujúci kaucník, to je tiež zaujímavý fakt. A na tohto podania vlastne sa začalo teda vyšetrovať a zrejme tam bola nejaká výpoveď potom Michala Suchobu, ktorý, ako to je zaujímavý moment, lebo dneska sú verejne dostupné informácie, ktoré preukazujú na to, že keď bolo znesené obvinenie Michalovi Suchobovi, tak vo svojej e-mailovej komunikácii s jeho právom zástupkým pani doktorkou Válkovou popieral to obvinenie. Išiel detálne po celom tom obvinení a každý jeden argument v tom obvinení popieral. Rozporoval ho. Tým pádom vyvinoval aj môjho otca všetkých ľudí. Následne pani Valková navštívila Michala Suchobu u neho v Dubaji. Došlo k nejakej, to, nejak, nejakému zvratu myšlienkovému. Nechcem teraz akože, uh, riešiť to, že prečo, ale môžeme sa možno môžem dovtípiť, že súviselo to s kauzou Daniary, ktorá sa v tom období zhruba asi dostávala na povrch, vyšetrovala sa a Michalo otočil 180 stupňov. Zrejme si uvedomil, že kaze Daniari, kde proti nemu svedčia jeho vlastní členovia organizovanej skupiny, to je zločinecká skupina dokonca káze Daniari, svedčia voči nemu, že má byť organizátorov hlava tejto zločineckej skupiny a podľa slovenskej právnej normy nie je možné, aby v trestnom konaní urobili dohodu s hlavou organizovaného zločineckej trestnej skupiny. A toto Michalo mi dobre vie, tomu určite pani Valko vysvetlila. Tým pádom... Michal sa vlastne čelí veľmi dlhému pobytu za mrežami, nemá sa z toho ako dostať, tak zrazu otočil 80 stupňov a začne rozprávať na môjho otca veci, ktoré nie sú pravdou. A ako by ste sa vlastne dostali k tomu Michalovi Suchovom? Vy mi ste nejak, že z detstva sa poznali? alebo ja ste skončili v jednej firme? <súdňujem> nie, nepoznali sme sa z detstva. Bol to Takže ja som proste aktívny športovec a rád proste hrám aj tímové športy, futbal, hokej a zo okolností v tom čase som sa aktívne venoval na takom amatérskom hokeju. A hrával som neviem, dvoch, troch v rôznych partiách týždenne, pomáhal mi to proste ventilovať nejaký stres podnikania a samozrejme budovať imunitu a tak ďalej a hlavne aj budovať nejaké vzťahy, nazveme to hej. A tak, ako bol zvykom a proste pri sme prišli na minerálku, chalani, hej, sme sa bavili. No a raz ma takto vyhľadol Michal, kde prišiel a predstavil, si, predstavil sa, že je podnikateľ, úspešný podnikateľ v oblasti informačných technológií. Rozprával mi jeho, jeho príbeh, ako sa orientuje na zahraničie. Uh, mne to imponovalo, pretože ja rovnako tým, že som vyštudoval napríklad uh, Univerzitu Brice Kolumbii v Kanade, vo Vancouveri, následne uh, som si urobil ešte aj uh, na univerzite tuto uh, fakulte managementu v spolupráci s uh, fakultou vo Viedni uh, uh, titul MBA, Master Business Administration, tak uh, som proste bol celý život trénovaný v hľadaní inovatívnych podnikateľských nápadov, ktoré majú tzv. scale-up up momentu. Hey, to znamená, že vedia byť škálovateľné, vedi, vedia byť v nich zakopaný rastový prvok, ktorému vedia vlastne byť uchopiteľné aj v zahraničných trhoch a vie sa vlastne cez ich nejaké unikátne riešenie dosiahnuť podnikateľský úspech. Logicky ten slovenský trh je veľmi maličký, je obmedzený a tým pádom človek, keď sa naozaj podniká vo veľkom, tak musí sa pozerať na zahraničie. Čiže v tomto sme mali vlastne s Michalom zhodu prerastlo to do toho, že začal konkrétne mi opisovať jeho niektoré nápady v rôznych prezentáciách. Uvádzal mi, že má rozpracovaný prototyp také platformy na báze Track and Trace, čo je spôsob, akým vlastne vytvárate z údajov digitálne dáta. Tieto dáta spracovávate, pri, priadujete ku ním uh, prístupy, robíte nad nimi analytickú nadstavbu a a viete vlastne potom ich, ich použiť pre nejaké rozhodnutie hej no a toto bol vlastne platforma Aladdin kde Michal mi opísal že má nejaké také nazvem to prvotné drobné úspechy čo sa týka takého akože funkčného prototypu poistovníctve myslím že to bola poistovný Allianz, kde uviedol že vlastne sa tento produkt testuje na kontrole a, poistných a, prípadov. Hej? Čiže máte situáciu, že samotný kontrolór môže, sa, môže pochybiť, ale môže sklznúť s nejakým možno, no, presne mať morálne zábrany, tak môže sklznúť proste do ktoré môžu poškodzovať poisťovňu. Takže tá poisťovňa ho kontroluje vlastne pri výkone tej kontroly. No a vďaka tomu vlastne sa šetra peniaze pre poisťovňu, hej? čiže je to priamy benefit. A rovnako vlastne na tom istom princípe neskôr potom pracoval, pracuje a produkt, systém, a kontroly, výkonu, a kon a celný kontrol. Čiže kontroly, ktoré sú v teréne, a sú vlastne pod dohľadom svojich nejakých supervízorov, všetky údaje, ktoré zaznamenajú sú digitalizované, či vytrvali sa z nich dáta, s ktorými sa dá pracovať. Tieto dáta sú vlastne potom uchované na serveroch, zakladajú sa do rôznych registrov, tie sú poprepárané, či viete potom tým pádom aj zistiť, rôzne karoslové reťazce. Čiže je to proste systém, na ktorom sa dá stavať v boji proti napríklad daňovým teda únikom. Ale tá platforma, aby som uviedol veľmi dôležitú vec, bola veľmi bola veľmi všeobecne použiteľná aj v oblasti logistiky, v oblasti zdravotníctva. Čiže povedzme, že bol to nejaká pracov, nejaký pracovný nástroj, ako sa dalo vlastne pracovať s údajmi, a ako sa dala vlastne zefektívniť táto práca a prinášalo to nejaké konkrétne výsledky a v tom čase to teda bol taký drobný prvý náznak toho, že by to mohlo byť veľmi úspešné a to bola vlastne tá spolupráca v oblasti poistovníctva. Čiže ja som videl konkrétny mm, prípad, o ktorom Michal preukázal, to bola vlastne tá že validita. Nejak... Dávalo vám to zmysel, s čím ano. prišiel, ale mňa zaujíma, že on teda bol ten, kto bol aktivnejší v tej komunikácii, že vás oslovil s nejakým projektom, že ano. poďme to robiť? Áno, dovolte mi ešte úprimne pozrieť z jeden fakt, že veľa, viete, veľa sa popísalo, že teda my sme mali vypáliť, že Michal má nejakú skvelú spoločnosť. Toto by som rád... A dostal na absolútne rovný stôl a upriame pozornosť na kľúčové bytné fakty. A to je, sám Michal vo svojej výpovedi na súde uviedol, že po roku 2010 ho veľmi silne zasiahla finančná kríza a predchodcu tej teda aktuálnej spoločnosti SRO mimoriadne s tým, že mu sa 120 ľudí zo 150, čiže de facto skoro zbankrotoval musel vyplatiť svoju spoločničku a dostal sa povedzme na okraj IT, IT spektra IT trhu na segmentu. Slovensku. A to bolo nie. v tom čase, keď vás oslovil? Bolo to zhruba v tom čase, keď ma oslovil, to rok 2012. A vy ste ale mali vtedy prosperujúcu firmu celkom, ja ne. Áno, ja ktoré... sú články, sú dohľadateľné. Ja som bol akcionár hmm. spoločnosti, ktoré mali milióne obraty a milióne zisky. A pre porovnanie Michalov a spoločnosť v tom čase Alexe to je na verejne dohľadateľných dokumentov na Finstate v účtených tejto spoločnosti deklarované za rok 2011, 2012 a 2013 mala priemer zisky 30 tisíc eur. Hej. Čiže máme tu spoločnosť, ktorá dosahuje výkonnosť uh, 100 násobne menej ako 10 100 násobne menej ako firmy, ktorých ja som bola akcionár. Čiže tam je rukolapne vidieť, že Michal potreboval mňa a nie ja jeho. A to ešte úplne miť pozornosť, že ja som to v tom období a s aktívnym venom vyhľadávaniu takýchto inovatívnych nápadov podnikateľských. Môže? Bolo to vtedy, keď sme chodili stovky ľudí uh -huh. ročne. No a mal som na stole aj dve ponuky, povedzme týždenne, ktoré uh -huh. som analyzoval. Bol, bol som v tom trénovaný, ako hovorím, ešte na škole, samozrejme. Nebolo vám v tom nič zvláštne. Čo myslíte? No, on vás oslovil, čiže tým, že ste mali toľko tých ponúk, tak ste to brali ako radovo ďalšia ponuka, ktorú ste zapamätali. Samozrejme, áno, len Michal vynikal v jednej veci, že bol mimoriadne presvedčivý v tom, že vedel uh, jasne vysvetliť ten benefit. Lebo viete, tie nápady sú v rôzne forme. Hej. Môžete mať tzv. CD, nejaké myšlienky alebo rozpracované nejaké koncepty. Potom už môžete hovoriť, že je tu nejaký povedzme, že základ startupu, že áno, je tu nejaký prototyp a teraz sa budeme pozrieť na to, že či má nejakú tzv. traction. Hej. Táto firma, že či teda už niekde nasadí ten prototyp, čo niekto vyskúšal. Um, a Michal vlastne bol schopný preukázať, hlavne teda v oblasti do poistovníctva, že ten produkt funguje. Hej. Nikto sa tým nerozprával o ne žiadnej finančnej správe. Hej. My sme mali proste otvorený, nazvime takže celý svet je pred nami. A ja som výrazne Michalovi zdôraznil, že uh, chcem sa venovať zahraničným aktivitám, zahraničnému uplatneniu tejto platformy a že ma nezaujíma slovenský trh, teda, lebo je maličký. Proste všetci vieme, aké sú jeho mantnely a obmedzenia. A logicky Michal na to a poukázal, že dobre, tak pozrieme sa na český trh. Má tam nejaké sťahy. Myslím, že tá jeho spoločnosť, ktorá má predtým tú konzultačnú, Axis Consulting tam poskytol nejaké poradenstvo aj nejakú ministerstvu v Čechách, nejakým veľkým korporáciám, čiže poznal český trh. A navrhol teda, aby sme sa venovali Čechám z pohľadu ale IT developmentu. a, a na to teda sme začali vlastne na už konkrétnu diskusiu. A ja som v tom čase oslovil mm, ľudí z mojho okolia, aby im pomohli mm, nájsť niekoho, kto uh, by vedel pre mňa správa túto spoločnosť, lebo vzhľadom na to, že som mal niekoľko firiem, a uh, nie je v mojich silách asi nikoho, aby teda bol konateľom Krasne. každej spoločnosti, ktorej investuje, pretože to samozrejme prináša so sebou nejakú právnu zodpovednosť, ale aj z toho titulu, že musí tomu venovať naozaj poctivo a už len platby, hej, už len kontrola účtovníctva dennodenného. Alebo... Čiže vyžaduje to proste nejakú námahu a ja som sa chcel venovať strategickému rozvoju. Hej, aby som proste vedel... Čiže tou osobou bol Michal? Alebo Nie, nie tam... toto osobou sa stal Martin Bahleda. V Čechách, Ktorý je advokát, ja znam, je normálne vedený advokát v advokátskej komore. Hej. Áno, veril som mu. Hej. Lebo advokátovi prirodzene hej. podľa zákona, teda si myslím, že by sa patrilo veriť, nakoľko teda je tam ten vzťah advokát-klient, ktorý je chránený zákonom. A, a teda Martin Bahleda uh, bol uh, oslovený, aby mi mm, pripravil firmu v Čechách, hej? lebo sa bavili s Michalom o Čechách. Pripomínam, v roku 2012, zúva nejaká nejak leto jeseň. Uh, Martin Bahleda prišiel uh, s návrhom, že by to mohla byť spoločnosť Almanách. toto je aj zdokumentované, je to dožené v spise. Uh, ale Michal ma presvedčil, a tu budem za pravdu, že pravdu naozaj ako mal, že sa oplatí skôr budovať jednotnú značku. A hey, uh -huh. uh, to som ho dal za, za, za brand, veľmi rýchlo, jasno. pretože som v tom videla aj ja veľký benefit, že keď budete značku, tak tá tzv. brand awareness. Uh, Rekordovedomie a áno, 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 brand recognition proste medzi klientmi a partnermi a tak ďalej rastie. Sú tam určite synergické efekty. A zároveň vy viete budovať tzv. goodwill. Hey? Čiže, čiže potom neskôr pri predaji tej firmy zahraničným investorom viete sa aj oceniť ja, silu som... tej značky. Áno. Dneska vieme, že napríklad spoločnosť Apple alebo Google sú lídry v sile značky. Mm -hmm. Nikto to nespochybňuje a takto to proste v podnikalskom svete chodí. Takže z tohto titulu ja som súhlasil s Michalom, rozhodol som, že áno, dobre, tak mm -hmm. nech sa to volá teda Alexis. Čiže pán Bahleda bol teda oslovený, že teda nebude to Almanach, ale bude základ Alexis. No a následne bol založený Alexis Group. Michal toto vysvetlil dokonca pani Ročeno, ktorá, ako si správne uvedli, mala teraz nedávno výsluch na súde v Pánskej bystrici. A vysvetlil je to tak, že potrebe záležie teda firmu v Čechách, ktorá bola matkou. Uh -huh. Lebo ona sa sama logicky pýtala, že Michal, však už máš firmu Alexis Consulting v Čechách, prečo nepôžeš tu? A ona hovorí, nie, chcem mať matku, ktorá bude neskôr vlastniť Alexis SRO. čo bolo to Michalové rozhodnutie, a to aj on sám povedal na súde, a pani ročne to vlastne dosvedčila, že Michal sa sám rozhodol, že chce mať teda matku v Čechách. Hm? Takže založil sa Alexis Group, AS, Českej republika. No a vy ste teda s tými pardon, krokmi súhlasili, že do, te, do, do tohto bodu to vyzerá ako success story, proste pro, projekt, ktorý mal, mohol mať uplatnenie na Slovensku, v zahraničí, budovanie značky, bol tam win-win, boli tam priame benefity pre firmy, potom kde nastal ten bod zlomu, kde nastal problém? Uh, ja doteraz nevidím problém. Ja hovorím od začiatku a je to v spise zmapované, ma na detailu, že táto štruktúra bola legitímna. A dovolím si ešte uviesť jeden detail, že v jednom čase, myslím, že to bolo tesne po založení v Čechách, Michal prišiel s návrhom, lebo uvedomil si, že on bol ako fyzická osoba autor diela. Dielo, nazvime to zdrojový kód, to odkladové aktívum, kde Michal ako autor previedol potom majetkové práva k používaní licencií voči tomuto dielu na ďalšie IT produkty, ktoré boli dovyvíjane, ako som hovoril, v aplikačnej forme, čiže k koncovému zákazníkovi, tak sa rozhodla ako fyzická osoba, že vloží. Nenaprv hovorí, že ho vloží do Alexis Group. Za, za tým účelom uh -huh. sa vlastne zakladá Alexis Group. Avšak v jednom momente hovorí, že by bol rád, keby ho mohol vložiť niekde, kde je väčšia právna istota pre investory, ktorí poznajú anglosaský právny systém a napríklad aj rôznych inštitúciálnych investorov a tak ďalej. A že by si želal zároveň kvôli tomu posúdenie na optimálne daňové prostredie. Ja som mal jedinú podmienku a trval som na tom, aby to bolo v rámci Európskej únie. To môžu vás teraz napadať rôzne destinácie, hej, ktoré Jasne. sú daňové ráje, tzv. a ráj výmorské a tak ďalej. Ja som si vyslovene dal záležať na tom, aby to boli krajiny Európskej únie. A obzvlášť teda, ktoré komunikujú s so správcami dane okolo tých krajín. Takže z toho vyplynula vlastne aj tá moja požiadavka, že poďme porná krajiny, ktoré majú teda túto podmienku. A um, bol tam teda vybraná krajina Cyprus, kde niekoľko tisíc zo Slovenska aktívne má proste svoje spoločnosti. Mimo to, že jeden z najväčších investičných to, domov na Slovensku, skupín, podnikajú z Cypru, aj či je to úplne legitímne, legálne. A Michal prišiel s nápadom Malty. A včera vlastne pani Ročenova aj uvedla, prečo sa má na súde, pretože jej syn poznal Maltu. Poznal to prostredie, neskôr sa venoval proste aj výberu kancelárii pre spoločnosť. Ja s vami spolupracoval. Ja osobne pána Vladimira Ročena nepoznám, ale tým, že mi hovoril Michal, že má tam nejaké zázemie, tak včera som si vlastne spomenul na to a späť mi to tak naozaj povedal, že docvaklo, že vlastne ľudia z Alexisu nejakého blízky poznal to proste, preto ho tá napadla si tá Malta. A teda sa porovnávali tieto dve daňové destinácie. destinácie s tým, že oni sú veľmi podobné, avšak Malta má jednu výhodu a nevýhodu a tá práve je v tom, že vy musíte najprv zaplatiť až 45 korporátnu daň uh -huh. z príjmu právnické osoby a po deklarovaní všetkých potrebných podkladov Váš správca dane môže vrátiť 6 sedmín, to znamená 30 uh -huh. Čiže efektívna sadzba dane je potom pre vás 5%. 5 V tom čase bola táto efektívna sadzba dane na pri 12 tak sa prepamätám. Čiže ak by správca dane rozhodol, že vám odopiera tú možnosť vrátenia uhradenej dane, tak zaplatíte na malte skoro raz toľko, ako vtedy bola platná daň na Slovensku, čo bola ešte v období rovnej dáň, a to mal 19%. Hej? Čiže 19 je 38, takže bolo to skoro tí 35 ako 38. To znamená, že my sme s Michalom, ak by sme nedokázali vysvetliť zdroj príjmu, tak by sme platili dvojnásobnú ako na Slovensku, čiže nebolo by to žiadny zmysel. Hej? Z hľadiska Michalovej požiadavky byť niekde, kde je optimálne prostredie. Ešte by som rád poslucháčom uviedol, že Uh, sú rozhodnutia Európskych súdov, ktoré preukazujú, že každý podnikateľ v rámci Európskej únie má legitimné právo ukotviť svoju podnikateľskú činnosť do prostredia, kde je najnižšie daňovať zaťaženie, uh -huh. úplne z legitimného dôvodu z toho, že tým pádom ušetri peniaze, ktoré vie znova investovať. Investovať, jasne. Zamestnať ľudí napríklad a tak ďalej. Čokoľvek. A v, to, v, našom, v našom prípade to bolo napríklad podpora obchodnej aktivity zahraničí. Čiže, ako som deklaroval na súde, Michal to potvrdil, pani Ročaninova to včera potvrdila, takisto, že sa uhrádzali kompletné vlastne letenky, stáže, rokovania, poplatky za konferenčné účastí niekoľkých zahraničí, kde proste bol relevantný dôvod vyslať zástupcov spoločnosti Alexis, aby rozvíjali obchodné príležitosti. Toto boli krajiny v Afrike, v Pobalti, v severných regiónoch a tak ďalej. A na toto sme spolu s Michalom vyčlenili 800 tisíc eur. Čiže predstavte si, že niekto vám povie, že vy teda akože máte legalizovať, nazvem, kradnúť peniaze hej, a nejako ich skrývať. A vy z toho, čo zarobíte, vrátite naspäť na Slovensku, lebo tá spoločná zálekcia na Slovensku a preplatíte 800 tisíc eur. Čo to absolútne vybíja ten úmysel kohokoľvek, to by takto činil, ale ja som tak konal, že by chcel niečo zatajovať. Čiže tam skôr uh, je absolútne vidieť ten môj osobný prístup veci, že nešlo o dlhodobú hodnotu tej spoločnosti. A to na to, že ja som nebol ani zamestnaný vo firme, nemal som žiadny kontrakt so spoločnosťou, ja som nejakým spôsobom nevyberal peniaze zo spoločnosti, tak jediné vysvetlenie je, že som mal záujem na budúcom predaji a podielu zo zisku z predaja tejto spoločnosti. A k tomu som robil všetky aktivity. K tomu napríklad je obrovská téma fondov kvalitných investorov, ktoré Michal sa samozrejme bráni, lebo tam proste je usm usmažiteľný, potom, jedna majú kontrola. ale tá je usmažiteľná, že proste s tým prišiel, sme to robili a presne, ak si povedal veľmi správne, pani Šramová, že uh, tie fondy kvalitných investorov reguluje správca, Národná banka, uh, v prípade uh, nášho to bola Česká Národná banka, lebo sme to chceli ukotviť do Českého uh, právneho prostredia, takže áno, Michal v jednom bode, keď sme vyvíjali tieto aktivity v roku 2017-2018, sa rozhodol, že, že zastavuje tento proces mm -hmm. kvalifikovaných investorov. A tu chcem ešte upriamiť, že to bol prvý šok s ním. Akože dovtedy som nevnímal nejaké rozdiely medzi nami v tom, ako chceme, aby smerovala firma jedno s druhým. A tu som príklad videl na ňom, že niečo, čo sme proste vytvárali. Aby ste to možno predali zúročili a tak ďalej. A vysvetlím, so prečo, so prečo je to dôležité. A, a bolo minutých a veľa peňazí. 10 tisíc eur. To sú proste dokument, dokumenty, ktoré musíte pripravovať. K tomu bola založená vlastne spoločnosť Axis Global Sikau v Prahe. Tak ten dôvod na tie fondy bol ten, že vďaka úpisu akcií na budúce ceny v Prahe my by sme mohli tieto akcie predávať kdekoľvek v Európskej únii. To som sa akorát chcela spýtať, či ste neuvažovali, že vstúpite na burzu. A to bol práve ten moment. A predstavte si, že, a to je napísané v tej samotnej zápisnice, že vy vlastne máte oprávnené potnutie akcie predávať niekoho Európe a teraz dobre myslím napríklad Frankúzsku, ktorá je jedna z najväčších v Európe, čiže predstavte si, že... To by bolo že, ako ale win-win, ak, ak by ste to predali no, s najhlejším ziskom, tak No, absolútne, však nechcem nikoho uraziť, ale je úplný rozdiaľ, to pochopia asi všetci, že keď je rozdiaľ predávať, uh, uh, dobre poviem teraz, prútené uh, koše, hornej, dolnej na trhu, a iné je proste ich predávať na I Mária Helvištráse vo Viedni. Áno, alebo by na Frankfurtskej burze. Alebo a rovnako by na Frankfurtskej burze. Čiže zrazu máte, máte, sa posúvate o diametrálne iné, iné, dimenzie, že z týka podnikateľského a ako prístupu k, k, budúcim investorom. Zrazu vás začnú brať aj inštitúciálne investory vážne, lebo vidie, že ste vlastne overení, preverení regulovaným no. správcom, manažerom fondu. Máte auditované závery, ktoré kontroluje ešte aj Národná banka, a tam si nemôžete zrejme dovoliť nejaké no, absolútne nachrej, lebo Abs to by ste skončili veľmi rýchlo. No, absolútne nič. Čiže to bol ten prvý taký šok pre vás a potom no, bol to, šok. to dialo ďalej. No, uh, bol to, ja som na tým rozmýšľal, ale Michal mi to vysvetlil tak, že on sa obáva toho, že stratí kontrolu nad firmou, čo teda nie je úplne pravda, ale v jednej, a tomu naozaj akože nechcem kriviť a preto mu dám zápravu, že v jednom momente áno, vy nemôžete byť zároveň vlastní firmy a ešte jej byť aj um, správca, nemôžete byť v tej správnej rade, lebo tam je zase um, konflikt záujmov iných investorov. Hej? Na to dba uh, uh, zákonodárca, na to dbal a tým pádom stanovil vlastne túto, tento limit, túto podmienku. A Michal mohol ďalej v Alexis SRO konať, tam, tam môj manažer, tak jak bol. Hej? S tým, že vlastne ten správca, ja si neviem predstaviť, že býva zregulovaný správca, ktorý je pod drobnohodom Uh, to na mojej banky chcel ok oklamať v že ten okamžite do basy. Hej? A hlavne ako jediné zo mohol okladu nejak uh, cez účet, viete, ktorý banka absolútne ma zachytiť, že nedá absolútny zmysel. Rozmýšľal som, som nad tým veľmi, len potom som to už vypustil, Michal mi hovorí, že dobre, že toto je jeho problém. A však mi to docvaklo potom, ako bola zverejnená nahrávka s Marianom Kočnerom a Michalom, mm -hmm. uh, niekedy na jeseň roku 2019, kde Michal sa dostal do tej veľmi nepríjemnej situácie, že prišiel sa Marnou Kočnerom a odvolal sa na svoje kontakty na finančnej správe, že mu vie pomôcť nejako uhľadiť nejaké potenciálne dajinové delikty hej, pre Marného Kočnera. A tu chcem ešte úplne najednou dôležitú vec, že v tejto kon konverzácii nie je nikde spomenutý môj otec. Uvedomme mm. si to prosím všetci. Že Michal Suchoba hovorí, a na to je postavená obžaloba, že môj otec má byť nejaký kľúčový človek, prvok na finančnej správe, ktoré mal ako teda všetko riadiť, mm -hmm. hej, organizovať. A Michal Suchopaj ide teda ponúknuť pánu Mareku nejakú službu, ktorá môže byť trestnoprávna, nechcem nikoho súdiť, ale a ide robiť teda kľúčovú vec pre a neodvolá sa na toho oligarchu Josefa Brela staršieho. Mhm. Tam je vidieť to, že môj otec absolútne nič neriadil na finančnej správe. V tých výsluchoch, počas výsluchu Michal Suchoba hovoril také veci, že Martin Bahleda mu zrazu prestal odpovedať na maily a že by ste mali nejaký spor ohľadom auta. To sedí? Martin Bahleda mu prestal odpovedať na maily v čase, keď nastalo trestné stíhanie Michala Suchobu. Uh -huh. A teraz si prosím uvedomte, že Martin Bahleda ako advokát je proste človek, ktorý rozumie, čo je to trestné stíhanie a logicky a nebude chcieť komunikovať so svojím klientom riziku. A cez asi zrejme, nejaké SMS alebo telefonáty, no. bude chcieť mať iba písomnú formu komunikácie. Čiže ja dám úplne zápravu pánovi Báladovi, že, že proste nemohol konať inak. Mm. A myslím, že to asi pochopia všetci. No a čo sa týka toho auta, auta, to je veľmi úsmevné, pretože Michal sa musel vybrať niečo čo akože malo deklarovať, že ja som ho nejako obmedzoval a napadlo chapa. ho Ako nejaké že, auto. Akože Áno, áno. Lebo viete, on zásiel ten príbeh tak, že ja od nejakého bodu, podľa neho, som akože sa s ním už nestretával. Čiže sme sa vôbec nerozprávali na tému Alexis, nič sme spolu nemali. A on toto osadil do časového obdobia roku 2014 a teda snažil sa prenešť všetky tie aktivity online firmy na môjho oca. Hej. Pardon. A Avšak nesedí mu to, a ja som toto absolútne vyvrátil na súde prevčerom, keď som ho konfrontoval, dal som, mu otázky, kde som súdu preukázal, že vlastním rôzne publikácie, prezentačné materiály, ktoré mi nemohol dať nikto iný, iba Michal Suchoba, pretože pani Ročenová nepozná ani nikto zo spoločnosti Alexis. Na ja som nebol s nimi v styku, lebo Michal Suchoba si neželal, aby som bol s z titulu toho, že mali kontakt s útevnými skutečnosťami, uh -huh. prichádzali príbirkou MBU uh -huh. a ja som to rešpektoval a nevidím na to nič zlé. A tak to aj bolo? A tak to aj bolo. Uh -huh. S tým, že uh, teda Michal za mnou chodil úplne <laughs> bežne, hej, uh, na týžnej mesačnej báze uh, spolu sme proste dotvárali tie prezentácie a tam sa ako ma vychválil, poukázal na diplom, ktorý mám na stene, že, že sa oplatilo naozaj študovať v tej Kanade, že mal lepšiu angličtinu ako on, jeden z druhým. Je mi úplne jasné, že by to zabral na súde. Hej. No a teraz vymyslel si to auto, hej, aby teda Bol nejaký. povedal, že teda nejakého dôvodu ja som vôbec. No a teraz povedzme si, keby to malo byť pravda. Čo sa odohralo následne uh, v tých rokoch? Michal došiel za mnou, myslím to bolo v 2017, a povedal mi, že uh, potrebuje financie na dostavbu alebo rekonštrukciu svojho domu na Slavíne. To je ten jeho slávny dom, kde vysmiatý, ktorý si dal na svoj nejaký Facebookový profil. A my sme obahované na ňom aj poukázali v súdnej sieni, že teda toto je tá vila, lebo Michal hovoril, že taká vila stojí menej, že 2 milióny eur. Tak keď by ste potom poslucháčom ukázali, že o, o ktorú vilu ide, je to na adrese mundurinova86. Tá vila samozrejme písaná nie na Michala, ale na jeho pána účinníka Wiesnera. Michal nebýval býval s celou rodinou, uviedla to pani Rovčaninová, čo užíval tento dom. Na tej domu určite nestojí menej ako 2 milióny eur. Rádovo v x miliónov eur, vy to veľmi dobre, ste Bratislavčanka. A žijete tu, takže ste sa sama usmiali. Hej? A dobre, takže Michal za mnou prišiel a poprosil ma, aby som vyplatil viac peňazí, keď sa rozdielili dividendy mm -hmm. z Alexisová. A vásac. tak som to dôvodom tým domom. Áno, lebo si sa vyplácali dividendy mm -hmm. na neho ako výsku osobu a na mňa, na moju spoločnosť Brandmore Finance. Mm -hmm. A to je niečo, čo ja som vlastne vysvetloval, už neprivídem pojednávania. Michal som to vysvetlil už na svojom výsluchu ako svedok, ale to vtedy zrejme nikoho nezaujímalo. Tak teraz som to vysvetloval opäť v súdnej sieni, kde som, a chcem sa predsovi Rubalovi, že mi umožnil použiť aj grafickú pomôcku. Ja som teda vysvetlil celú tú štruktúru, preukázal som, že kde som bol teda ja. A tým, že som bol teda v tejto spoločnosti, mal som legitimné právo na podiel na zisku. Hej? Čiže ten sa teda vypláca mňa Michalovi. No a Michal došiel teda tento čase za mnou, požiadal ma, opísal mi svoj ľudský príbeh, že proste chce mať aj svoj na Slavine. A firme sa v tom čase darilo, a, ja som proste nevidel nič na tom, robiť som džentlmenskú dohodu. Dobre, Michal, tak idem ti teraz v ústretí a my ako dvaja akcionári si slovne, džentlmensky dohodneme, že budeme budeš mať proste o 2 milióny eur viac. A potom mi to nejako vrátiš, že si to niekedy dnes. Neriešili ste to. Áno, pri, predaji povedzme, že tej spoločnosti s investorom, napríklad na budúcení papierov, by sme to proste vysporiadali. Hej, není žiadny problém. Ja som teda kontaktoval Martina Bahodu, vysvedol som, že o čo ide. No a vyhovoril sa Michalovi, či dostal tieto peniaze. To aj dostal? Dostal to, samozrejme, to dostal. A to je ten to je hlavný dôvod, prečo ma tak očierňuje. Mm -hmm. Pretože on vie, že mi tie peniaze musí vrátiť. Mm -hmm. Rozumiem. A to máte niečo podpísané? Nie, tak to viete, je to džentelmenská dohoda, podnikáte spolu, hej, poznáte hej. sa roky a, podľa európskych... A, právne noriem aj ústna dohoda rozumem, platí. Rozumem, hej, hej, čiže ja som na to nevedel. Lebo stále sa snažím nájsť ten bod zlomu, kedy teda došlo k tomu, ako hovoríme, že auto teda zrejme nebolo to, ešte ste no, Pardon, dáme to teraz vzal... prosím do kontextu toho no. auta. Tak zoberte si, že Mišo Sucho príde za mnou. Poprosím a ja mu 2 milióny eur. Následne ešte jeden moment, prišiel za mnou, aby som mohol poskytnúť ďalšiu investíciu. Čo som aj urobil, to nejakých 400 tisíc do jeho ďalšieho startupu. To je z je to aj spise. A on tvrdí, že ja som ho vydieral, Hmm. Čiže vy prídete sa človek, ktorý vás akože má vydierať, pýtať si ďalšie peniaze, Zaväzovať sa mu? Hmm. Čo absolútne nedáva zmysel. A teraz dáme to teda do toho porovnania s tým autom. Čo máme položku za 80 tisíc eur, to nejak tak, ktorý Michal uviedol. Dá vám to zmysel, ne, aby akože 80 eur tam stopne. Aj keby to bol zrovna nejaká A 2 milióny eur mu tak je však, to oproti týmto neviem, 2 milióny 400 no, tisíc, je to stále menej. No mohol si kúpiť 25 takých automobilov. Aj rozumiem, hej? rozumiem. za to sú mu peniaze. No a potom vlastne ste prestali spolu komunikovať. Nie, aj, ja to... som s ním komunikovala ďalej, však to je blúd. To, ale to je úplný nezmysel. Ja viete, že to, to prepáčte, že som trošku teraz taký rozhorčený, ale tak viete, keď niekto takto hrubo klame, tak sa vás trošku dotkne. On tých výpovediach, ja som mala teda z toho pocit, ako keby na bežnej báze komunikoval aj s vašim otcom. Tam to ako prebiehalo. To vyzerá, že to bola vaša firma, vaše podnikateľské aktivity. Ja som mu stále nerozumiem. Pýtam sa inak. si, viete si predstaviť, že by môj otec komunikovať s Michalom Bahledom, ktorý mal firmu, ktorá mala zisk. S Michalom Bahledom? Michalom Suchobom, Suchom, ktorý mala firmu, ktorá mala zisk 30 tisíc eur. No, ma... A skôr zbankrotovala? Vieš si to predstaviť? Ne. Že, že otec tej pozície, bol, je, že vybudoval proste firmy, ktoré sú úspešne zahraničí, zarobili desiatky miliónov eur, zamestnávajú stovky ľudí. A zamestnávajú to svojom, Vám to nevyčítal otec spätne? Nie. Že nejakú, nejakú že vašu nerozvážnosť? Takto. Uh, my sme sa nikdy nerozprávali o tom, že či bolo dobré alebo zlé, že ja som to Michala Suchobu. Úplne úprimne. Aj. A keď sa na to... Veľmi dobrá otázka. Ďakujem pekne za tú otázku, lebo teraz ste aj mňa donútili to nutili rozmýšľať viac a poviem, keby som stretol koľkoľvek s tak kvalitným nápadom, ako mi vtedy donesol Michal Suchoba, tak to znova, lebo Viete sa ma, že som sa nemýlil. Aj vy ste to Tie produkty že sú aj. efektívne, priniesli obrovský zisk ano, miliardy tam sú eur. sú reálne výsledky, reálne výsledky. že to nie je v teoretickej rovine. Či rúby, som sa Michalovi Suchobovi? No áno. Mýlil som sa v ňom, ale ľudský, ale zrejme takisto, ako sa mýlila aj pani Ročanová, ktorá včera aj. povedala, že jediný dôvod pre ktorý ona to tak uh, dala, nechcem mi úplne zase akože citovať, ale uviedla, že podľa nej ten dôvod prečo spoločnosť Alexia Sro o uh, Previerku NBU, na veľmi bezpečnostnú úradu, bol Michal Suchop ako fyzická osoba. Mm -hmm. Ona uviedla, že jej to niekto aj povedal, že proste Michal je problém, keď Michal nebude štruktúra firmy, tak firma je zdravá, je v poriadku, mm -hmm. jej produkty sú úspešné. A tak sa stalo, že pani Rovčaninová následne odkúpila vlastne túto spoločnosť od Michala a mňa a zároveň začal rozvíjať ďalej tie aktivity už ako sama, aj so mm -hmm. svojím synom ako konateľom. Mm -hmm. Len stále tam je akýsi tieň Michala. Rozumiem. Hey, lebo Michal bol zra zrazu aj na rokovaní s pánom Žežúkom. Uh -huh. Michal sa motá okolo nejakého znalodského posudku. Lebo to Aktuálne... vyzerá podľa toho, čo hovoríte, prepášť, ale ako len pro forma, že tam prebehla nejaká zmena, keď hovoríte, že on ďalej sa zúčastňuje rokovaní. Tak veľmi zvláštne je to, že Michal posielal, teraz to bolo povedané na súde, e mail e marisovi e e Bahledovi, aby mu poskytol nejaké dokumenty, pretože že vraj prebieha nejaká páňová kontrola v Alexi z SRO. Uh -huh. A keď Martin Báhleda uh, to povedal na súde, že uh, mu odpovedal, že teda on s ním nebude komunikovať inak ako s právnikom, čiže právnik pána uh, to Pohovej, odpovedal Michalovi, že teda nie je problém, ale nech tá komunikácia je medzi právnymi zástupcami, to znamená uh, pani valkovou, a teda pánom uh, Pohovejom, tak sa Michal odmočal. Čo je absolútne zvláštne, uh -huh. že má teda prebiehať nejaká, nejaká kontrola, čiže vy potrebujete preukázať uh, správcovi dane, že všetko je v poriadku, hej, že podávate ano. Z dokopy nejakú, nejakú zložku dokumentov, hmm. uh, niečo vám chýba, hmm. tak sa obrátite proste na, na nejakých ľudí, požiadate ich o to a keď tu ľudia ja povedia, áno, není problém v poriadku, ale aby to bolo absolútne korektné a legitímne, tak nech medzi sebou komuniku advokáti, tak vy sa zrazu odnočíte. Pán Breha, väčšinou, keď v nejakej SROčke alebo firme nastane spor, tak jeden alebo druhý teda snažia sa dohodnúť a odkúpia podiel jeden od druhého. Vo vašom prípade by ste sa teda nesnažili od neho odkúpiť, alebo on od vás, alebo nejak to uhladiť? No, stal sa moment na jeseň roku 2019, kedy Michal došiel za mnou. A bolo to vlastne zhruba pol roka potom, ako sa začal posielať peniaze z účtu Českej banky, že to chcem uvieť, že tieto spoločnosti aj v Čechách, aj na mali účty v Čechách, to znamená a na Slovensku. Čiže nebol to určitý nejaký daňový rajoch, áno? No a Michal si začal zhruba od júna 2019 posielať uh, peniaze, ktorým lektívne patrili, že ja som nevidel nič zlé, do Dubaja. Dubaj je finančné centrum svetové, čo to je poriadku, hej? Len uh, bol to zvláštne, lebo dovtedy si posielal na účet uh, Tatra Banka Slovenskej republike. vy ste sám hovorili, že v rámci EÚ ste teda bazili. Áno, to bola moja podmienka, ale dobre, však jeho osobná vec je, kde aj, on, on si potom posiela peniaze. To, je, aj, to je to jeho právo. Čiže on si takto začal posielať peniaze od júna 2019, to je zachytené v obžalobe, to je presne celé zdokumentované, aj vďaka tomu, že nikde v celom reťazci spoločnosti Alexis nedošlo k výberu alebo náravne s hotovosťou, čiže všetko je absolútne zdokladovateľné cez transparentné bankové účty. Takže Michal začal posielať peniaze, ja som si do tú sumu narátal, presne ak je uvedená v obžalobe, je to 1 milión nejakých 448 tisíc eur, čiže pomerne značná suma. Sú to v podstate všetky dividendy, ktoré mu išli od júna do novembra 2019. No a prišiel za mnou zhruba v tomto období a hovorí mi, že má problém s Marom Kočnerom, lebo že je nejaká nahrávka, kde teda on je vo veľmi chulostivej situácii s Marom Kočnerom a že potrebuje to riešiť. Tak ja som na nej oči a hovorím, že preboha, akože čo ty odo mňa chceš? A ako bol som v šoku, hej. A on to tak bral, že čak pomôže to vyriešiť, sme úplne partneri. a tak dále. ja hovorím, Michal, ja neviem sa ani predstaviť, ako ti má s tým preboha pomôcť. Hmm. A on vtedy prevedol úplne to isté, čo prevedol na súde, sa na mňa osopil, a tak aký ma zbadal necháza do sebe sieni, hej, taký úškren, začal proste prískať, že teda tak sa rozíďme, keď ja ako nič chce mať. Tak ja hovorím, dobre Michal, proste rozíďme sa. Hmm. Lebo naozaj ja ti neviem pomôcť mm. s tvojimi nejakými um, spoločeniami s Marianom Kočnerom. Boh vie, čo to všetko bolo. Tak sa rozíďme. A hovorí, dobre, tak odkúpim tú firmu od teba. Ja hovorím, dobre, tak ju odkúp. Hmm. A on hovorí, odkúpim za 500 tisíc. ja hovorím, dobre, Michal, tak 500 tisíc. Uh -huh. Ja som nevyjednával, to, to nebola vec čísiel. To bola proste emocia, kde ja už aj. som nevedel s Michalom Suchobom, že malo bol tak toxický, aj, aj. že proste však on sám sa výsťahol s rodinou, celou rodinou kompletne do Dubaja. On tam od toho momentu proste žije. Abu Dhabi, nie? Či Dubaj? Či Abu Dhabi, dobre. Ale, ale proste je v aj. A ja nesledujem, kde žije. Vôbec sa o to nezaujímam. Hej. Ale teda uh, sme sa pohádali, dobre, tak bol tam nejaký uh, z jeho strany ponúka na rozchod, ja som prial prijal, ok, tak 500 tisíc. A on povedal, že teda uh, tú spoločnosť kúpi jeho uh, konateľka pani Rovčaninová. Uh -huh. A tak sa stalo. Ale čo je veľmi zaujímavé, tak to zmluvy o odpredaji, o to predaj teda tej spoločnosti, dal mechanizmus, že cena sa zaplatí do roka a tá cena bola zaplatená z výnosov spoločnosti Alexis SRO. Uh -huh. Chápete? Čo on použil ten istý mechanizmus, ako predložil aj mne v roku 2013, keď za mnou došiel. Uh -huh. A povedal mi, že počuje, že tak, tak mne, z, uh, akože teda Spodnika v spole? Čechách tú uh -huh. spoločnosť Alexis Group. A ja mám ešte takú firmu na Slovensku, s ktorou by som vedel dovyvíjať tú platformu. Uh -huh. a robím na ňu proste aplikačné, aplikačné konce produkty. A tá firma sa so volá Alexis SRO A ja mu hovorím, ale ja nemám záujem o toho Alexis SRO, Ja som mu povedal, že ja proste na Slovensku podnikať nechcem. Ale on mi hovorí, počkaj, ale ja tam mám proste ľudí, s ktorými podnikám x rokov, máme kvalitný manažerský tím, proste vieme to dovyvíjať, ver mi, tak keď idete s niekým podnikať, tak mu veríte, pre mňa to je jak manželstvo, ano. že proste vybráte si partnera, ktorý má veľmi blízky človek a, mm. a proste máte pevnú väzbu, hej. Tak hovorím, dobre, OK. A stanovil proste výšku. A ceny za tú spoločnosť, že to bolo nejaké 700 tisíc eur. Ako bola predtým vyššia cena, ja som samozrejme aj s ním ako nejakú chvíľu vyjednával, ale v zásade som si povedal, že dobre, ako v tom období, proste, keď si si napočítali počet osôb, to, koľko v podstate a tie osoby majú schopnosť nejakú kapacitu výkonu a tak ďalej, tak aj tie startupy na Slovensku, hej, nebol problém na cene nejakých 500 tisíc milión eur. Hej. Či ja som to vnímal tak, že dobre, tak máme tu nejaké portové aktívum, Aladdin a platformu a tá sa dvíjace nejaký startup. Neriešil som to, že či tý, ten akcesor má akúkoľvek históriu, ale pre mňa to bolo tak, že platforma Aladdin sa dovyvíjava. A tak to aj bolo v skutočnosti. Čiže vychádzame cenu, ktorú sme rokovali, dobre, potom sme sa dohodli na, na, nejaké sumy, tá suma teda je 000, a ja som mal pripravený 350 tisíc, aby som zaplatil za svoj 50 to nebol pre mňa problém, lebo ako som deklaroval, a mal som proste zároveň peniaze. Michal vedia, však to ten dôvod, prečo sa mi prišiel. No a a Michal povedal, že OK, a potom išiel v nejakom čase, ja to bol nejaký mesiac, ak si dobre pamätám, kde mi povedal, že vieš čo, tak uh, skúsme to kúpiť tak, že, že, tá firma samotná vlastne na to poskytne peniaze. Lebo ja nechcem použiť vlastné zdroje, to povedal. Hej. Tak ja ho pozerám a hovorím, že dobre, tak ty si autor diela a ty v podstate stanovuješ aj ten mechanizmus vzťahov medzi firmou, ktorá má podkladá aktívum a medzi firmou, tak sme si vysvetlovali, ten holding company a trading company, čiže ja to rešpektujem. Dobre, tak, tak poriadku. A Michal pripravil v podstate túto zmluvu, o tom vypovedá e-mail v spise, lebo tam bola taká zaujímavá ešte príhoda, ak môžem, kde Michal sa napríklad tváril v tej spotnej časti vypovede na súde, že on vlastne nevie, o čom bola tá štruktúra spoločnosti, že je tam akože to natlačili ja alebo nejakí moji právnici. Tam bolo viacej takých momentov, kedy obhajoba širokospektrálna sa usmievala na tom, čo on hovoril. A, si, a, a naraz sa všetci usmievali jem 11-12 ľudí. Áno, áno. A teraz zoberte si ten moment, že toto mám rozprávať človek, ktorý je predseda predstavenstva spoločnosti, ktorý zodpovedá za riadenie. My sa zákona. Ale on tam v zmluve autorským ne, právom. Hovorí, že autorskú, nevie o nej, že na čo áno, bola vlastne. Áno. A pritom musí podpisovať účené závierky, proste robia sa kvalné hromady, proste všetko, čo patrí k tomu korporátnemu životu. Ono to, len vás preruším, ono to v jednom momente vyzeralo, ako keby si robil srandu aj z celého senátu. Lebo no, ja som mala pocit, že aj súdca hrubala, že už mal toho pamätecky. No, toto je niečo, čo mňa osobne veľmi zaskočilo, lebo um, bol konfrontovaný uh, e-mailom, kde teda píše on, pánovi Báledovi, že pripraví on, Michal Suchoba, dokumentáciu k AG. Hm? A pán predseda senátu, doktor Rubala, sa ho spýtal, lebo to je akronym AG, že čo je teda AG? Nech svedok Suchova vysvetlí, že čo je AG. Hej? A Michal sa tak poškrebal a hovorí, že, že netuší, nepamätá si. Tak pán Rubala hovorí, dobre, tak skúste, hej, že ste písali vy ten e-mail, lebo Michal ho uzná za svoj. A Michal hovorí, že... <laughs> prepáčte, no, je to naozaj úspevné, sa na to ešte raz spomeniem. Hovorí, že, no, že môže to byť akcien Gesellschaft. No a vtedy vybuchla do osmiechu proste celá celé publikum, celá tá sála. Ja tiež, že bol som za to pokarhaný, <laughs> preto som sa na ale naozaj smiali sme sa ako úplne všetci, lebo to je proste taká absurdita. Čiže Axel Želšavd je proste názov akciovej spoločnosti Nečine. Akože AG, dobre. No a tak pána Hrubalu pán Hrubal to neodradilo a veľmi posledne dôsledne išiel ďalej a pýtal sa ho teda, že myslím, že uvedom niečo také, že pán Suchoba, že zatiaľ si to nepreukázal, že by ste boli ako keby takého níz, nízkeho intelečného koeficientu, <laughs> že skúste ešte raz. Užajom, a tam už mu z publika na, na, našepkávali, že všetci, že je to Axis Group. Hej. tak on, on sa povedal, že áno, že našepkávam, že to je Axis Group, tak asi to bol Alexis Group. Jej. A tedy myslím, že pán Rúba povedal, že tak to je správne, on sám sa usmial, hej, sa aj, na ňom. čiže pobavil Michal proste všetkých nás. Viete, keby to nebolo naozaj takéto vážne. Hej. Tak si dovolím povedať, že by sa možno Michal vedel uživiť ako stand-up komik. Hej. Len to, čo ma zaskočilo, bolo, že on vlastne si, uh, sa rozhodol, že bude robiť hlupákov nielen z názov bajoby, čo by som ešte rozumel. A možno aj z tých ľudí, ktorí sledujú pozorne to prípad, ako povedzme, že vy alebo iní ľudia z mediálnej obce alebo ktokoľvek iný, kto sa tam príde sadnúť a chce proste zistiť pravdu tejto veci, tak Michal si vlastne dovolil urobiť hlupákov aj s členom Senátu a trestného súdu na s pánom doktorom Rubalom, z účasti pánom doktorom Giertlim, pánom Stierankom. To bolo pre mňa proste absolútne zaražajúce, že on absolútne znevážil inštitúciu špeciálne trestného súdu v Banskej A s úsmevom proste na tvári akože vyletia letia asi dveri potom, že ide letia naspäť do Dubaja. Ale uh, to nebolo len tá, tento prípad s, toho tou skratkou AG, tam bol ďalší moment, keď bol nejaký e-mail Joško, kto je Joško, a <sým> no, <že>, netuším. <sým> no, áno, to áno, áno. Ako tie príbehy viac, ale áno, je aj ten moment s tým Joškom. Totiž to, uh, to bol moment, kedy Martin Bahleda vlastne posielal v nejakom čase uh, dokument, a myslím, že to bol tzv. engaging letter, ktorý vlastne súvisí, dá sa na vzťahy spoločnosti s administrátorom a on si chcel tento e-mail nechať schváliť v podstate končnému žiadateľom výhod, čo som bol teda ja a Michal Suchoba. A ten mail bol v takom duchu, že ahoj Michal, posielam ti mail, ktorý ešte čaká na schválenie, teda a teba a Joška. No a pán sudca Hrubala opäť, keď ho vypočúval, tak sa ho pýtal, že teda nech uvedie, že kto je ten Joško. No a Michal na to hovorí, že on nevie, netuší, samozrejme to bol jeho na odpoveď, že nevie, netuší, hej, aby za aby žil. Mm. Tak hovorí pán doktor Urbana, že dobre, tak skúste predsa len, hej, že kto môže byť ten Jožko teda. A Michal hovorí, že to môže byť aj Jozef starší. Čo teda všetci znova sa pousmiali, lebo všetci vieme, že teda v tom kontexte to môže byť iba ja, hej. Tam som chcel ešte povedať jednu vec, že s tými menami je to veľmi zaujímavé v tom zmysle, že my sme vlastne obvinení, a teda už obžalovaní aj s otcom, a s ďalšími ľuďmi, aj tým Martinom Páledom, že sme mali byť nejaká organizovaná skupina. Hej. No a, a, tá organizovaná skupina má predsa nejaké svoje mechanizmy, alebo respektíve nasťahovanie nejakých vzťahov, má nejaké atribúty, povedzme to. Hej. A je zaujímavé a veľmi zvláštne, že Michal v skupine s pánom Danielom Čechom a pánom Imrecem sa navzájom nazývajú Dano, Čech a Mišo. A takto sa oslovujú vlastne aj v tej kauze Daniari, kde teda mali participovať na krádeži 18 miliónov eur na nadmerný odpočtov DPH v Slovenskej republike. Ale v súvislosti so mnou a s mojim alebo táto skupina oslovala... Jozebel starší a Jozebel mladší. A zároveň chcem poukázať na to, že Martin Bahle nikdy môjho otca proste nevidel, respektíve nikdy mm. sa s ním nerozprával, a to sám deklaroval na súde, už na úvod. Takže to absolútne rozbíja tie kľúčové prvky na to, aby mohla byť vôbec uzákonne ukotvená organizovaná skupina. V druhý deň pojednávania večer vyšiel, v, myslím si, že to bolo v nejakom, nejakom, denníku, taká informácia, že vy ste sa teda priznali k tomu, že ste si delili zisk. Bolo to prezentované ako prelomová informácia, ktorú večer potom prebral Igor Matovič a hnutie Olano na sociálnej sieti, to rezonovalo s tým, ako že ste sa proste priznali k tomu, že je to prelomová záležitosť. Tak viete sa k tomu vyjadriť? No, ja som deklaroval môj legitímny príjem ako podiel ...zo zisku v dividendy od začiatku. kde ste boli od, zači od začiatku. A potom tá ja, bombastická, bolo ako... však snáď ako denník, odvláda tieto ekonomické záležitosti, v čom bola tá bombastická informácia potom? Ja netuším, že mm, aké myšlienkové pochody viedli danú uh -huh. osobu, ktorá napísala ten článok. Prímo je dôležité, že ten článok bol následne opravený. Aha, opravili to? A myslím, že áno a zároveň mm, proste boli články, ktoré jasne vysvetľovali, uh -huh. že ja z titulu toho, aby som preukázal, že som žiadne zdroje nikdy neskrýval, nezatajoval, som ešte predtým, ako som bol obžalovaný, previedol na účet orančných konaní peniaze, ktoré som zarobil vo so svojej investícii v Alexise v miliónoch eur. Viete, čiže ja ešte predtým, ako som vôbec išiel na tento súd, to je nejaký rok dozadu, som preukázal, že tie peniaze nieko neskrývam, netajím ich, absolútne priznávam, to sú moje legitimné peniaze, ktoré som zarobil. Takže to vylúčuje akúkoľvek, akúkoľvek ja neviem, diskusiu o tejto téme. Ale vrátim sa k tomu, čo ste hovorili o tej reakcii Igora Matoviča. A, viete, reakcia Igora Matoviča spôsob z jeho politickou stranou Olano absolútne potvrdzuje to, čo my hovoríme celý čas, že sa jedná o politický proces. V priamom prenose Igor Matovič svojho politickou stranou Olano zasahuje, zasiahol do súdneho konania, ktoré bolo živé, je živé. A bez toho, aby sa zúčastnil dokoľvek z nich jedného pojednávania alebo si naštovali spis, zadali vlastne verejnú objednávku na rozhodnutie, moje odsúdenie de facto, hej, keď ma nazval zločin, zločincom. A ja si myslím, že je to veľmi nesprávne. Myslím si, že a takýto hrubý zásah do nezávislosti súdov na Slovensku je absolútne neakceptovateľný. Obzvlášť z pozície človeka, ktorý je predsedom najsilnejšej parlamentnej strany. Je to bývalý premiér, bývalý minister financí, aktuálny politik, verejná osoba, verejná osoba Tak Je to poslanec. živý proces. No áno, prostred, tak povedz mi teraz, nebráli. ako sa ja môžem brániť, keď ma takto verejne odsúdi. Predtým, než by sme sa teda, si to nejak zhrnuli na záver, ešte tam nastal jeden moment uh, počas toho výsluchu Michala Suchobu, keď uh, hovoril, reč bola o uh, Milanovi Gregovi o ktorom povedal, že ho, mu, že bol, že ho plátil, tuším, váš otec. Na čo prišla otázka z obhajoby, že či bol niekedy pri tom, keď bol vyplácaný. On povedal nie, ale na to povedal, že sa opravil, že ja som to tak nemyslel, že v IT hantírke platiť znamená, že niekto, k domu zadáva rozkazy a tak ďalej. Ale ten pán Grega bol 6 mesiacov vo VSB kvôli jeho tejto výpovedi a on sa otočí povie, sorry, ja som to tak nemyslel. Áno, toto je, toto je absolútny príklad toho, aký grobián, a dovolím sa teraz takto naozaj povedať úplne verejne, je Michal Suchoba. Ako hrubo nakladá v podstate so slovami ako absolútne nedomýšľa, nemá proste tú empatiu, aby sa vedel uvedomiť, že ako vedia zasiahnuť jeho tvrdenia, jeho slova do životov ľudí. Však pán, pán Milan Grega vypovedal už na začiatku, že a kvôli tomuto trestnému stíhaniu, ale my teda samozrejme kvôli väzbe, a bolo, povedal myslím niečo také, že trebalo poznačené o zdravie. že musí náštevovať odborné odbornú pomoc. A, je ťažko sa mi o tom hovoriť, lebo my ako rodina sme si sami prešli proste veľmi ťažkým obdobím. Takže teraz vidieť Michal Suchobu, ako s úškrenom na tvári sa proste obráti na pána Gregu a povie mu, že tak sorry? Mm. To bol bolo silný moment. To bol no, že... to bolo, to bolo veľmi, veľmi ťažký, silný moment. A mm, potom mal pán Milan Grega aj vyjadrenie k Suchobovej výpovedi, kde povedal, že vlastne on niečo v tom duchu, že on vlastne ani nevie, k čomu sa má relevantne vyjadriť, nakoľko ten Suchoba klame absolútne vo všetkom. A keď je prisihnutý pri tom klánstve, že vy ako obhajoba preukážete na objektívne nespochybniteľných faktoch, že klame, tak on, v behom sekundy vymyslí ďalšiu, ďalší, príbeh. ďalší, príbeh. ďalšie klamstvo. Mhm. Čiže on je proste patologický klamár. Takže um, je ako nesmierne ťažké preukázovať neustále to, že tie všetky jeho slova, ktoré tvrdia, ktoré tvrdí, sa neopierajú o, o hmotnú matériu, hej, nejakú hmotu. Pretože môžete to ukázať až na súde. Hej, ako reálne tie, tie dôkazy sa potom posunú na súde. Čiže, čiže všetci tu ľudia si museli prejsť tým prípravným konaním a žiaľ, uh, ako aj pán Regál, alebo aj môj otec, si to museli otrpieť vo väzbe. Počas výpovede uh, pani Roučaninovej zazneli uh, dosť zásadné informácie. Ak by ste to vedeli zhrnúť, že čo to pre vás znamenalo? No pre mňa výpoveď pani Roučaninovej je absolútny zvrat v tomto prípade. Obzvlášť preto, lebo pani Rovčaninová nie je žiadny kaucník. Pani Rovčaninová je, dovolím si povedať, ako ja som ju predtým nikdy nevidel. Ale tak, ako som ja mal možnosť navnímať, je to úprimná, slušná pani, ktorá proste prišla s tým, že takisto si vytrpela svoje, bola vo väzbe. A z tej, respektíve na otázku, že kedy lebo pani Ročenová prišla na dohodu a treste. Čiže nech sa zakútať, pardon, ale chcem veľa myšlienok naraz, pretože je to živé, ešte doteraz mi z toho buší srdce. som tu nás tiež nespal, som si že myšlienky, na koľko sa chcem k jej výpovedi potom komplexne vyjadriť následne v marci, na ktorý pomerne sa hrubala stanovuje ďalší termín. takže pani Ročenová sa pristúpila na dohodu a treste, priznala nejakú formu viny. A konkrétne teda myslím, že išlo o machinácie v obstarávaní, že sa teda mal dopustiť porušenia zákona o verejnom obstarávaní. Pardon. A v tomto kontexte vlastne dostala aj otázku, že, že, k čomu konkrétne sa priznáva. A ona odpovedala, že priznáva sa na, na úvod, teda že priznala sa k tomu, že nemala písomne podchytené to svoje konanie a tie svoje kroky, ktoré vlastne nejakým spôsobom, alebo niečo, čo má spoločné s finančnou správou čo nejakým spôsobom nezakladá žiadnu trestnú právnu podstatu. Tak bola dopytovaná ďalej, všimol som, že to zaujímal aj pána predsedu Hrubalu, že teda, či vie skonkretizovať nejaký ten konkrétny úkon, lebo ja teda nepoznám jej prípad do detailu, ale ako bol som tam, tak som to vnímal. A pozorne, ona uvádzala, alebo teda mala voči sebe obvinenie z toho, že mala sa umyselne dopustiť závažným spôsobom v podstate zločinu, hej? A na otázku, um, myslím, že pána, pána Manzaka, že teda kdy, kedy uh, ona sa ma vlastne pochopila, alebo teda sa nejako vyrovnala s presvedčením, že sa dopustila trestného činu, lebo tým, že popierala ten trestný čin, keď išla do väzby, um, tak povedal, že vo väzbe, čiže v prostredí, ktoré je maximálne stresujúce, kde je na vás vyvíjaný maximálny tlak. Povedala pani Očena, že až vtedy si vlastne uvedomila, že mohla konať niečo trestnoprávne. Mm -hmm. No a tam je ešte jeden veľmi silný moment a to, že uh, do tej doby, pokiaľ nepristúpila na dohodu s pánom prokurátorom, tak uh, je bola vlastne kladená záverná škoda. E, lebo tam musí byť nejaký, nejaký výsledok dôsledok toho vášho dokonania konania, či musí byť poškodený. Takže v tom prípade ako finančná správa mala byť poškodená a tá si ako keby uplatňovala voči neškodu. Hej? A takisto vlastne si uplatňovala voči môjmu Hudcovi napríklad a aj, aj nejakým ďalším ľuďom z našej správy. A čo je zaujímavé, že keď pani Robčaninová pristúpila na túto dohodu, tak tá škoda ako keby zmizla v, tom jej, v tej jej súvislosti. Uh -huh. nože škoda zmiznúť nemôže. Vy keď akceptujete to, že ste dopustili nejakú trestnú činnosť, tá škola stále predsa logicky musí byť. Bo to by znamenalo, že u nej zmizla, u vás nie? Áno, u môjho otca stále je. Čiže, čiže ako je to až desivé, hej, že keď sa niekto nad tým zamyslí, tak čo je to potom obchodovanie so spravodlivosťou? Alebo kupčenie? S spravodlivosťou? Že za tú istú vec uh, on je stále obžalovaný. Áno, že môj otec je stále obžalovaný. A, on... a aj voči nemu je uplatňovaná ano. škoda. A voči pani Ročejnovej už nie ona musela zaplatiť nejakú pokutu alebo niečo? Áno, spomínala nejakú sumu 20 tisíc eur. Uh -huh. A na záver by som ale sa... Ale pardon, ešte, ešte teda, to bombastické zísne ten zvrat, To samozrejme nebolo ten zvrat, to len No, jasné. Čiže pani Ročenová uviedla, že majetkové práva k licenciám, na základe ktorých boli dovyvýjavané potom tie koncové produkty pre finančnú správu, uh -huh. ona odkúpila od Michala Suchobu ako fyzickej osoby za sumu 1,8 milióna eur. A potvrdila, že túto sumu mu aj vyplatila. Fakt? Samozrejme, znova ten Michalov uh, štandardný no. modus operandi, operandi, že teda vyplatili z tých výnosov Rozumiem, a potom z cerskej firmy Alexis Sero a z tých Ale to nič mi na tom, že Michal Suchoba, keď ako fyzická osoba, vkladal tieto majetkové práva do spoločnosti Alexis Assets, do tej holding company, hej, ktorú sme sa dohodli, že zriadíme na to, ano. aby sme tam mali jadro našej ekonomickej mm -hmm. aktivity, a to ho nazval jadro ano. IT systémov, mm -hmm. tak ju vložil na základ znáckého posudku a za odplatu. A ten znácký posud musel byť aj kvôli tomu, lebo v tomto prípade vlastne Michal Akvická osoba vkladla niečo do firmy, kde on sám bol aj, myslím, že konateľ a samozrejme bol akcionár, ako on výhod. výhod, Čiže Uh, tam platí tzv. Transform, transformové oceňovanie, transformové oceňovanie a to sa volá, že musí to byť akože arm's length transaction. Čiže tým, že nebola, keďže to boli akože osoby, tak Michal vlastne musel mať nejaký, uh, nejaké objektívne posúdenie na to, ktoré stanoví tú hodnotu. A to bol ten znalecký posudok. Uh -huh. A my chcem si že dôrazniť, že on si ho riešil sám. Uh -huh. hej? Do toho nikto netlačil. S tým znalecom komunikoval. Samo, to sú samozrejme tiež uh -huh. e-maily, ktoré sú v spise. A, a teda, Michal je to majetkové práva za odplatu v roku 2000, už nepadám presne kedy, na zač- na začiatku. Na základe nech sa poskytovali teda uh, licencie uh, k týmto produktom, tak ako to robia všetky veľké, alebo akékoľvek celotvoré spoločnosti, predávajú software proste na základe licencií. A zrazu sa dozvieme, že v nejakom čase, možno v 2020 alebo 2021, to už nebolo upresnené, ale to pevne, že sa upresní, uh, Michal priviedol tieto majetkové práva na pani Rovčaninovú, uh -huh. ale mohlo sa stať, že ju dostal do omilu. Pretože oni priviedol tie majetkové práva bez toho, aby ich najprv odkúpil uh -huh. od spoločnosti Alexis Asec. A prečo to hovorím, je, je to, že pani Rovčana uviedla, že tie majetkové práva boli presne tie isté, ktoré súviseli s licenciami na konkrétne tie produkty, ktoré dodával Alexis a S.R.O. na finančnú správu. Čiže v jednom momente nemôžete mať x licencií na jednu konkrétnu vec. Áno, je jednu konkrétna konkrétna. A on vlastne to behal z jednej firmy do druhej. No to toto prostý... je veľmi zaujímavé, že jeho odpoveď ešte teda, keď mal uh -huh. výpoveď pred pani Ročajinovou, bola, že s ľahkosťou vám odpoviem. Keď sa ho pýtal, myslím, že pán, pán, pán doktor Hubella, že teda kde sú tie majetkové práva, tak on hovorí, že nevie, netuší, ale z, látko, z látko si odpovie, že môžu byť v Alexis Assets, môžu byť v Block22 Invest, čo je teda tá spoločnosť mm -hmm. pani Roučanovej, môžu byť na Alexis SRO a môžu byť na FTŠ správe. Mm -hmm. A môžu, že ešte sú iné subjekty, ktoré sa k nim hlásia. Tak ja ako som skoro padol zo stoličky, je, keď to povedal. To znamená, že tá pani Roučaninová bola zavedená? Tak ako ja vnímam teraz tú situáciu a ako Michal komunikuje s ľuďmi, ako sme to mali všetci možno zažiť, tak zrejme áno. A zrejme zaviedol aj pána prezidenta finančnej správy Žežovku. Uh -huh. Uvidíme, že čo bude ďalej nasledovať. Na záver by som sa chcela pán Brehl spýtať, že on sa hovorí, že či bolo skôr uh, sliepka alebo vajca v tomto prípade vašom. Uh, vy máte pocit, že vy. Uh, máte problém kvôli tomu, že kto je váš otec? Alebo uh, opačne, váš otec má problém kvôli tomu, že ste boli vo firme s Michalom Suchobom? Tak pozrite sa, aký bol začiatok tej celého vývoja tej kauzy. Lebo on bol prvý... A bolo ohlásené, že ideme zatvárať opozíciu. Konkrétne tam bol myslím, že smer. To bolo čo rok 2020. Ideme zatvárať ľudí, ktorí mali niečo spoločné uh, so smerom, alebo s ľuďmi ohľadne z uh, poľskej strany smer, uh, sociálna demokracia a všetci proste na Slovensku vedia, že môj otec tým, že bol v parlamente, bol, aj poslanec, bol poslanec, tak poznal ľudí, ako napríklad pán Kaliňák, hej? že on sa tým nikdy netajil. Mm. A za to, že teda niekto niekoho pozná na Slovensku, tak si automaticky proste ako keby vybral uh, tu nejakého Čierneho Petra? Že ma očakáva teraz, že orgány Čierneho konaní ho budú prezakú a budú naháňať? Však ešte raz sa vrátim k tej myšlienke. Myslím si myslím, že absolútne kruciálna, že, že otec bol obvinený a bol vrhnutý do väzby na základe skutku škody, ktorá nebola nejakým spôsobom vyčíslená, ustálená, vyčíslená, ukotvená, preukázaná. Toto, no. to, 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 je absolútne, si, že to je proste hrozné, hej? Čo, sa mu stalo. A ako sa mohol brániť, keď nebol voči nemu žiadny dôkaz. A to ešte teraz, som si spomenul, že keď vlastne sa vrátil, podnikam zo Španielska, ktorá je členská krajina Európskej únii platí šengenský dobor, to znamená, že máte voľný pohyb osôb, kapitálu, tovarov, služieb, čiže Španielsko je proste rovnako krajina z tohto pohľadu ako Rakúsko, alebo Maďarsko, čiže to není nejaká cudzina, ďaká tomu, že žijeme v Európskom spoločenstve. Čiže otec bol v Španielsku, bol oboznámený s obinením, rozhodol sa vrátiť na Slovensko aby tomu čelil. Podotýkam, že Michal Suchoba medzi tým bol v Dubaji a vyplakal si telemost. Čiže otec sa mu postavil absolútne čelom, chcel si očistiť meno a dostal dokonca ešte aj útekovú väzbu, tam aj tam si. kde bolo odvôdnenie, že má v španielsku? španielsku a zároveň, že ovláda cudzie jazyky. Hm. Samozrejme, toto bolo následne zrušené ústavným súdom, že boli proste porušené jeho občianské práva a Ale to teraz ja sa pýtam, že každý Slovák, ktorý má nehnuteľnosť v Rajke alebo v Kice, môže očakávať, že keď sa stane, keď sa dostane do hľadačíka organočného trestného konaní, tak môže očakávať, že proste buď má automatickú útekovú väzbu. A nebo aj jazyk. A nebo aj ovládať cudzí jazyky. A potom vlastne prišla hneď tá obžaloba v, v zmysle dorovnávania platu nie ešte s Robertom Kaliňákom. Myslíte teraz aj aktuálne? Teraz, teraz áno, teraz aktuálne že hneď. Ako... Áno, to je, to je absolútne pre mňa nepochopiteľné, lebo keď sa tu rozprávame už proste viac ako rok, dva o kauze Daniary, kde teda Slovenská republika strátila 18 miliónov eur na nadmerných DPH, ktoré podľa nejakej transakcie mali skončiť niekde v Číne, ale však keď teda boli nejaké bankové transakcie, to sa dá veľmi ľahko dohľadať v dnešnej dobe, tak uh, uh, si dovolím povedať, že na čo by bolo pánovi Imrecemu dorovnávanie platu, keď sa má podielať na krádeži 18 miliónov eur. Áno, to je aj argument Roberta Kalíňáka, že nezažilo, že aby minister svojmu podriadenému dorovnával plat kvôli niečomu, že by mal spraviť. Ale hlavne to nesedí logicky, že, že proste, uh, prečo by ste si pýtali nejaké peniaze, prečo aj chýbali nejaké peniaze, keď uh, vy z <laughs> máte iné trestnej máte činnosti, činnosti x krát viac toľko. Jednak to. A po druhé, pán Imrece na súde vysvetloval, že kde sú tie peniaze, lebo on hovorí, že ich už nemá tak hovoril, že on ich vlastne spotreboval. No len keď sa na tým na zamyslíme, tak ak to teda má byť tak, ako hovorí pán Imrce, že bolo to, myslím, nejakých 200 tisíc, 200 tisíc eur ročne, čiže dáme to už nejakých 20 tisíc eur mesačne, a v tom čase, do ktorého to on nejaký rok 2013, myslím, že bola čistá mzda priemerná, čistá mzda na Slovensku niekde v objeme okolo 660 eur, čistá, hej, tak to je vlastne 30 platov priemerných Slovákov v tom čase, tak pán sa vlastne tvrdí, že on skonzumoval to, čo zarobia a na svoje živobytie minie 30 Slovákov za mesiac. Čiže on denne zjedol čo? 30 uh, nejaký porcí jedla? Alebo ja ja robím že... to z možno. Pán Brehal, ďakujem, že ste prišli do štúdia. Budeme sledovať tú kauzu a budem rada, keď sa na budúce niekedy uvidíme. Ďakujem pekne. Ja vážim si, že chcete zistiť naozaj, kde je pravda v tejto kauze. To si veľmi vážim. Ďakujem. ďakujem. Všetko dobré.